Ľudia, moje meno je Steelback a vítam vás na channeli AZ Studio, kde sa dnes pozrieme na hru Payday 2, kde vy ste ten zlodej, vy ste ten zlý, vy vykrádate banky, vy strieľate po policajtoch, proste ste brutálny zlodej. V tejto hre ide o to vykradnúť určitú banku napríklad, hej. Teraz tu ideme very hard, no. A nebude to pekné. Alebo práve ako v tomto prípade, tu vykrádame obchod s diamantmi. Počujem drill. Kde? Ja mám C4, čiže mne stačí vyhodiť do vzduchu ten trezor, v ktorom to vrta, a práve sa niekto pripojuje, čiže to na chvíľku stopne hru. O čo ide v tejto hre? Ako som už hovoril, vy ste ten zlodej, ktorý vykráda banky. A to je proste celá podstata hry. Tam nič iné potrebovať, tu nič iné vedieť potrebovať nepotrebujete. A myslím, že ten daný drill by mal byť... Není tu? Tak už tu bude. A nemôžeme to vyhodiť do vzduchu, ako vidím. Tu C4 není, ale môžeme tu použiť ten drill. A práve útočia policajti, čiže vybereme troška väčší kver. Počujem tasera, to není dobré. Myslím, že hráme na overkill, ak sa nepletiem, keďže tu je taser. Au, nestrieľaj po mne, ja sa tu snažím pracovať. Treba tu pobrať všetky šperky pekne rýchlo. Natáčam to už tretíkrát, preto som už taký troška tichší. Predtým som tu... Kokso, to bol komentár tu. Bolo to o dosť lepšie predtým. Lenže, čo sa mi nestalo... OBS-ko mi nahrávalo troška zvláštnym spôsobom, ale tak nevadí, tak... Natočím to znova, no. Čo by som pre vás neurobil, však hej. V pravom dolnom rohu môžete vidieť môj život. A všetky proste, všetko čo tu mám od majú troška väčší kaliber. A doprele. To je spomínaný taser. Ako by som to spravil? Ukážem vám, čo je moja špecialita. No, postav ho. Tak. Takýto malý robot, ktorý strieľa po všetkom, čo vidí. Čo je dobrá vec. Nemusíte strieľať vy. A potom tu mám C4, ktorými môžem vyhadzovať do vzduchu všetko. Doslova všetko. Môžem to nastražiť ako pascu, alebo vyhodiť do vzduchu nejaký trezor. A mňa by fakt zaujímalo, kde je ten drill. Tu je. Ale taktiež ho tu nemôžeme použiť. Nevadí. Použijeme ho na budúce. Tam je taser. To není dobré. A ide sem. Tu máš, ty čurák jeden. Tak. Výborne. Tasera sme sa zbavili. Tam niekoho vidím. Tam taktiež. Nestávaj. Tak. Tam nám nefunguje náš drill, čo sme tam dali. Takže ho idem opraviť. Teda ak sa tam dostanem, či dúfam, že sa tam... niekto ho pravil za mňa, výborne. Šikovný je. A my teraz už len čakáme, kým príde auto, ktoré nás odvezie, my tam nahádžeme batohy a... ide sa tahať. Tak. No, už je tu. Takže to musíme všetko nahádzať hore pekne. Niekto nám tu padol. Už bežím. Tak, už nebežím. Tak. Pomôžeme mu. Niekto tam je, ja ho vidím. To je práve taký... Ja neviem, on proste na vás skočí, kopne vás dole a nemáte šancu. Jednoducho povedané. Tak, ja to budem hádzať tam k autu. Oni mi to hádžu dole. Neviem, prečo to nemôže hádzať z toho zábradlia na druhú stranu, ale tak nevadí.
Ja tu urobím tú najmenej zdrcujúcu prácu, pretože po mňa aspoň nikto nestrieľa. A niekto nám padne. Tento není, kto to má tak málo HP? Netuším, ale už má plné HP, pretože tam máme medikit, ktorý vás vlastne odliečí úplne na full HP, takže my sme závodov. Tie C4 tu myslím ani nepoužijem už a do riti. Do prdele, neprebíjaj teraz! Kde je? What the fuck? Díky, akože netuším, kto ho sundal, ale ten, kto ho sundal, fakt díky. Niekto nám skapal. No, ešte nezomrel. Ale proste ho môžu zavrieť do basy potom. Čo není pekné, pretože na 2 minúty ho potom stratíme. Čo nechcem. Ale už ho tam niekto odliečoval. No vidíte za to, že som ho zahodil ten batoh. Tak všetko to pekne nahádžeme na tam bližšie k autu. Au, niekto po mne ide. Ja som ťa tam videl, dnes sa neschováš. Ešte si načaržujeme. What the fuck? Tak nič no. Tak tam nebol, asi ho už sundal toto. Alebo to bol on? Netuším. Každopádne, už tam není. Prečo tie batohy háčite tam? Ste vy normálni? Však berte tie batohy, ideme sem, ne? Treba to pokradnúť. Máme len 2 batohy z 10. Jaj, oni to takto nesú. Aha, dobre. Nič, som ticho. Moja chyba. Čau. Začala hrať akčná hudba, to znamená, že policajti útočia. To si môžete všimnúť aj v pravom hornom rohu. Počul som zase tasera, ale neviem odkiaľ. Ale to nevadí. Si myslím, že si nenápadný, keď si tam, hej? Si. Niekto nám padol. Neviem na ktorej strane. Ale myslím, že do prčic. Za chvíľku padnem aj ja. Tak. No a tam ich je horda, ty koksa. Oni nám berú tie batohy. To sú kripli. Poď. Pekne. Niekto ho zbývol za mňa. Poď, prebí to. Oni sú troška dosť opancierovaní, títo chlapi. Na rozdiel od tých základných policajných jednotiek, ktorým stačí jedna rana a sú kaput. No nič, to už si prebehnem. Policajti stále útočia, aj keď to tak nevyzerá. Netuším, prečo ten batok máme sem, ale ja ho beriem a hádžem ho naspäť dnu. Tak, pekne. Niekto tam je. Hej! Počkej. Neveď ma. Do prdele. To už si skápem. Ne, neprebíjaj teraz. Teraz si prebíj v klídku. Ideme. Dúfam, že ma nikto teraz po ceste netrafil, lebo mám strašne málo HP. Ale toto je koniec tohto hejstu. Pekný headshot. Easy. Dúfam, že je to koniec teda. Pekne peniaze, ktoré sa nám tu načítavajú. Nedostaneme teda všetky.
Toto je taká spolusuma tohto všetkého, ale dostaneme len toto. Tých 200 000. Pripočítajú sa nám XPčka a dáme si pekne, vybereme si kartičky proste, ktoré uvidíte, čo myslím tými kartičkami. Toto sú tie dané kartičky. Vy si tu môžete vybrať, napríklad ja vyberem túto poslednú. Toto by som dostal peniaze, toto by som dostal nejakú na zbraň, nejakú blbosť a dostanem nejakú blbosť na zbraň. Čo je, myslím, nejaká žiarovka alebo niečo také, Assault Light, no. Nie žiarovka, ale to, baterka, pardon, žiarovka je predsa na strope. Tu chalani dostali, čo? What's the next one? OK, toto by bolo takto k hre. Teraz sa presunieme do safe houseu, kde vám ukážem, ako vlastne funguje ešte ostatné veci, proste ako sú míny a teda. Ja si tu len kartičky, tu máte takéto. No, nie kartičky, to sú skilly. Čo vy vlastne môžete. Ja sa orientujem na technika. Je tu ešte nejaký medic, hej, a takéto. Čo ja dokážem? Môžem rýchlejšie vlastne opravujem ten drill, keď sa pokazí. Alebo môžem ukladať rôzne míny, C4 lepšie povedané. Teoreticky sa to dá povedať, že je time mín, alebo to je nástražná taká bomba, ktorú položíte niekde a keď niekto prejde cez senzor, tak to automaticky vybuchne. Toto sú rôzne perky, ktoré si tu môžete, dávajú vám rôzne bonusy. Čo tu máme ďalej? Tu sú nožíky, klasika. Zbrane primárne, môžete si ich vylepšovať rôzne. Ako vidím, práve tu mám asi ten, áno, to je to svetlo. Nie, ja tak chcem len vidieť, preview. Je tam aj ten laserík. Čo ja viem, ja si nechám asi ten starý svoj. Ten je najlepší. A teda potom tu sú pištole alias sekundárne zbrane. Môžem tu mať napríklad M4 a takéto. Tu sú rôzne, nechcem povedať výzbroje, armory proste. Tu je ešte jeden a ten je fakt, to je už potom, že ste riadne obrdení. Ale na to musíte mať skill, ako myslím, že je to... Áno, toto. Toto by to malo byť, Iron Man sa to volá. A odomkne vám vlastne ten posledný armor. Potom sú tu rôzne masky, ja najradšej hrám za Jimmyho, proste tá maska je úžas. Máme tu tie míny, ako som hovoril. To je ten robot, čo som ho tam vtedy postavil. A toto je ten Dr. Pack, ktorým sa môžete poliečiť. Sú tam ešte rôzne, potom je tam Armor Pack a teda. Poďme si ukázať, ako to vyzerá v safe house. Safe house. Takže poďme doň. Hodíme si na seba pekný oblek, pretože netreba nám proste nič iné. Keďže tu sa bojovať nebude, pekne sa nám to tu otvorí. Ideme dolu. Nasadíme si masku. A prešli sme cez detektor kovov, ktorý som si zase nevšimol. On začne pípať. Poďme sem. Tu si môžete trénovať, ako prejsť ktoré dvere. Tieto stačí pár razy do nich streliť a sú vylomené, hej. Tu musíte už strieľať ale viacej. Vidíte, stále nič. Jeden zásobník minúty. Teda dúfam, že strieľam dobre. No, veď za to. Tu môžete použiť buď drill, ktorým by to trvalo ale 180 sekúnd, no. Alebo môžete použiť pílu, ktorá je tu, ktorú ja ale mať nemôžem, pretože to je ďalší skill. Alebo môžete použiť C4, ktoré ja môžem, ale používať nebudem, pretože tu stačí použiť kartu. A vy potrebujete kartu takúto a úplne náhodou ju tam máme. Čiže ju môžeme použiť sem. Vložíme kartu, otvoria sa nám dvere. Tu už použijeme ale tú našu obľúbenú C4, len musím použiť
toto, aby sa nám C4 ako odomkla. Položíme C4. Ono to bude pípať a pekne to rozrazí dvere. Bum! A tu stačí zase len pár razy streliť do zamku. A sme von. Jednoduché. Tieto kamery, oni sa dajú ničiť. Tak. Ukážeme si, čo sa vlastne stalo. Tu máte kamerový systém. A stalo sa to, že kamera vypadla. Výborne. Tu máme zo pár peňazí, ktoré sa nám tu začínajú pomalinky kopiť. Máme tých 600 000, to úplne malinké kopky sú tu. Myslím, že to tu budete môcť mať aj celé takto zapratané, alebo to bude len na stole, neviem. Ešte som nemal viacej ako 1 milión. Tu máte strelnicu, môžete požiadať o info. A potom si môžete trénovať streľbu napríklad do hlavy, to je také nie že jednoduchšie, ale keď strieľate do tela, proste to trvá dlhšie, než keby si strieľali do hlavy. Do hlavy stačí jeden zásah, áno. Tu máme ďalšiu kameru, ktorú môžeme zničiť. Tu máte svoje zbrane, inakšie, čo som si všimol. To je práve tá, čo máme teraz. A to je tá zbraň, proste sekundárna pištol s tlmičom, ktorú používam najradšej. Tu máme rôzne trezory, ktoré môžeme buď použiť drill, ktorým by to trvalo zase tých 180 sekúnd, alebo použiť C4, čo je jednoduchšie. Proste to urobí pár razy píp. A bum, vyhodí dvere a nič tu není. Myslím, že tu sa nachádza niečo, tak použijeme C4, pretože drillom by to trvalo strašne dlho. Môžeme sa aj pozrieť, koľko by to trvalo tým drillom. Myslím, že tu by to trvalo dlhšie, lebo to je väčší trezor. Áno, 300 sekúnd. Takže to je strašné. Tu 300 sekúnd čakať na takýto trezor, áno. To ani za toho. Radšej si zoberiem 44 a máme to behom 5 sekúnd. Tak, a trezor. Ktorý nič nie je, pretože tu máte testovné. To je ďalšia kamera, ktorú môžeme zničiť. Mňa to baví, to ničenie kamier. Tu máte plánovaciu miestnosť, ktorú v živote nevyužijete. Prebijeme. A myslím, že to je tu tak všetko odtiaľ toho spodu. Môžeme sa vrátiť naspäť do menu. Čo k tejto hre dodať? Ak sa vám videjko páčilo, hoďte like, prípadne nejaký pekný komentár pod video. Nezabudnite na odber. Ak chcete ďalšie časti, vyjadrite sa aj o tom. Facebook a e-mail v popise ako vždy. Odo mňa všetko. Majte sa, uvidíme sa na budúce. Čaute.